odpustenie, sila odpustenia, stíšime svoje srdcia pred Pánom, skloníme svoje hlavy, budeme sa modliť. Svätý, drahý nebeský Oče, v tom milovanom synovi, Tvojom Pánu Ježišovi Kristovi, stojíme tu pred Tvojou svetou tvárou a ďakujeme Ti za toto milé stretnutie. Ďakujeme Ti, že môžeme hovoriť toto poobedie o odpustení, že sa môžeme nad tým zamýšľať, aký význam má odpustenie v našom živote, aký smer dáva odpustenie nášmu životu, ale aj iným ľuďom. Pomôž nám, aby sme sa vedeli stíšiť od hluku povinností všetných dní, od všelijakých starostí, možno práve aj od tých tlakov, ktoré nás nútia k tomu, aby sme nevedeli odpustiť, nevedeli sa vzdať svojich predstáv o pravde. Pokorne ťa prosíme, požehnaj toto zhromaždenie. Príď, Duchu Svätý, do tohoto zhromaždenia. Ty sám nám vysvetli, čo je to odpustenie, ako funguje odpustenie, ako odpustenie oslobodzuje. Príď, Duchu Svätý, a priprav svoju nevestu, priprav svoju cirkev v ústretí svojmu ženíchovi, Pánu Ježišovi Kristovi, aby sme mohli byť očistení, posvetení, bez vrások, bez poškvrny, posvetení, naplnení Tvojim Svätým Duchom a tak pripravení ku každému dobrému skutku, ktorý si nám vopred pripravil ešte pred založením sveta. Chválime ťa, drahý nebeský Otče, že budeš k nám hovoriť aj na tomto mieste a že naše srdcia budeme môcť otvoriť pred Tebou. Nech je oslávené Tvoje drahé meno Ježiš v živote každého jedného z nás aj po tejto chvíli stretnutia s Tebou. Amen. Ešte raz vás všetkých veľmi srdečne vítam a omlúvam sa za taký sklz v začatí tejto prednášky, ale myslím si, že ešte stále aj niektorí zaujímajú miesta. Trošku sme sa tu zašili na týchto koncoch, dnes sme zvykli na tieto stráne, na tieto nivy tu, ale ak Pán Boh dá, tak si na to veľmi rýchlo budeme môcť zvyknúť. Chcel by som vám prezradiť, že táto téma sila odpustenia, keď som dostal návrh, aby som o tejto téme tu hovoril pred vami, veľmi ma prekvapila. Prekvapila ma už aj preto, že musel som si hlboko vo svojom srdci dať do poriadku veci, myšlienky, spomienky, veci svojho života na to, aby som vôbec vám dnes na tomto mieste niečo mohol rozprávať o odpustení. Lebo ak by som vám to, čo vám poviem, nemal hovoriť ako svedectvo svojho života, ako chlieb, ktorý som prijal od Pána, ktorý bol mne dobrý, ktorým Pán Boh nasýtil moju dušu, tak budem pred vami zvučiacím zvonom a cvenžiacím kovom. A nebolo by to k úžitku ani vám, a nebolo by to k úžitku ani mne. Ale rád by som dnes s vami sa tak podelil o to, čo som od Pána prijal, ako hovorí aj Pavel apoštol, že to, čo som od Pána prijal, to som aj vydal. Teda to od Boha prijaté, to, čo bolo pre mňa dobré, to, čo bolo pre mňa užitočné, vlastne chcem lámať ten chlieb, dávať vám, aby ste sami prežili požehnanie, aby ste sa sami mohli zamyslieť nad otázkou vo svojom živote, že či som skutočne v živote vedel odpustiť každému, a či aj sám mám odpustené moje previnenia. Problém kresťanov je ten, že mnohokrát idú kresťania cestou života a vôbec nemajú istotu odpustenia svojich hriechov. Hneď ako prvú otázku chcem vám dať túto otázku. Máš istotu, že ti Pán Boh všetky tvoje viny odpustil? Už si vyzápasil
Už si tento boj dokonal vo svojom srdci. Máš istotu, že všetky hriechy, všetky veci tvojej minulosti Pán Boh svojou krvou, krvou Pána Ježiša Krista, že vyriešil všetky tvoje problémy. Ak nemáš túto istotu, práve dnešný deň a aj táto prednáška by ti mala pomôcť k tomu, aby si sa pohol. Aby si sa z tohoto stavu pohol, z tohoto stavu neistoty. Aby si sa pohol a aby si išiel smerom k nemu. Poď so mnou na Golgatu. Poď dnes po obede so mnou na Golgatu a prinies tie veci, v ktorých si ešte nezískal istotu odpustenia. Možno, že si mnohokrát vyznával tú istú vec. Mnohokrát si hovoril s Bohom o svojom probléme, ale znovu a znovu upadáš do toho istého problému. Sú mnohé problémy mladých ľudí aj v sexuálnej oblasti, aj v myšlienkovej oblasti nejakých ilúzií, myšlienok, blúdenia v mysli, snívania, kde by mladý človek mal skutočne zastať a skončiť, skoncovať s minulosťou, skoncovať s hriechom. A keď v týchto veciach znovu a znovu sa vracia ti hriech a nemáš istotu odpustenia tvojho hriechu, prosím ťa, Božie slovo ti dáva takú radu, aby si vyznal svoj hriech. Aby si prišiel za niekým, buď z tejto sály, buď z bratov a sestier, ktorí usporiadavajú tieto modlitby a chvály, alebo prídi po tomto zhromaždení aj za mnou. Budem ochotný s tebou toľko času, koľko ti bude potrebné, aby si prežil oslobodenie, aby si prežil istotu odpustenia tvojich vín, toľko času ti budem venovať. Neponáhľam sa domov, i keď mám svoju rodinu a moja manželka mi prikázala, aby som prišiel na čas domov. Ale ja som povedal toľko, že toľko tu budem, koľko to bude potrebné. Ak bude treba, aj do rána som pripravený sa modliť za tvoje oslobodenie, za tvoje víťazstvo, aby si získal istotu odpustenia. Sila odpustenia vlastne dáva zmysel tvojmu životu. Ak nemáš istotu odpustenia svojich vín, nemáš vlastne pred sebou zmysel. Nemáš žiadny motív, ktorý by ťa v tom tvojom kresťanskom živote posúval dopredu. Vlastne tvoj vlastný hriech ťa drží tam na tom mieste, kde sa nachádzaš. Teda chcel by som dnes hovoriť o troch druhoch odpustenia. Prvé odpustenie, ktoré získavame skrze Pána Ježiša Krista, ktoré získavame od nášho Pána. Odpustenie, ktoré sa deje medzi ľuďmi. To je ten druhý bod, o ktorom chcem hovoriť. A tretí druh odpustenia, ktorého sa chcem dotknúť, je vlastne vedieť si odpustiť sám sebe. Tieto tri veci sú základom na to, aby sme vôbec pochopili, v akých oblastiach odpustenie funguje. Pre ďalšie naše uvažovanie by som prečítal Božie slovo, ktoré je napísané, zaznamenané v Evanjeliu svätého Matúša v 18. kapitole a budem čítať od 15. verša. Môžete ostať sedieť a mám trošku nezvyklú kazateľňu, viete? Takže možno, že mi to trošku bude komplikovať veci. Ale prosím, aby ste boli trpezliví. A teda Matúšovo evanjelium, 18. kapitola, od 15. verša. A keby zhrešil proti tebe tvoj brat, idi, potresť si ho medzi sebou a ním samým. A keď ťa počúvne, získal si svojho brata. A keby nepočúvnul, pojmi so sebou ešte jedného alebo dvoch, aby na ústach dvoch svedkov alebo troch bolo postavené každé slovo. A keby ich nepočúval, povedz do cirkvi, a keby nepočúvnul ani cirkev, nech ti je ako pohan a publikán. Ámeň vám hovorím,
Všetko, čo by ste zviazali na zemi, bude zviazané na nebi. A všetko, čo by ste rozviazali na zemi, bude rozviazané aj na nebi. A zase vám hovorím, že keď sa dvaja z vás dohodnú na zemi o jakejkoľvek veci, za ktorú budú prosiť, stane sa im od môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som i ja v ich strede. Vtedy pristúpil k nemu Peter a povedal: Pane, koľko ráz hreší proti mne môj brat a odpustím mu? Či do 7 ráz? Ježiš mu rečie: Nehovorím ti, že do 7 ráz, ale až do 77 ráz. Preto je podobné nebeské kráľovstvo človeku kráľovi, ktorý sa chcel porátať so svojimi sluhami. A keď začal rátať, privedený mu bol jeden dlžník, ktorý mu bol dlžen 10 000 hrivien. Ale že nemal ako zaplatiť, rozkázal ho jeho pán predať i jeho ženu, i deti, i všetko, čo mal, a zaplatiť. Tedy padnul pred ním sluha, klaňal sa mu a hovoril: Pane, pozhovej, ja všetko ti zaplatím. A pán toho sluhu milosrdenstvom hnutý prepustil ho, z dlžobu mu odpustil, ale ten istý sluha výjdúc našiel jedného zo svojich spolusluhov, ktorý mu bol dlžen 100 denárov, a pochytil ho a hrdúsil ho a hovoriac: Zaplať mi, čo si dlžen. Tedy padnul jeho spolusluha k jeho nohám, prosil ho a hovoril: Pozhovej mi a všetko ti zaplatím. Ale on nechcel, lež odišiel a hodil ho do žalára, dokiaľ by nezaplatil toho, čo bol dlžen. A keď videli jeho spolusluhovia, čo sa stalo, zarmútili sa veľmi a prišli a porozprávali svojmu pánovi všetko, čo sa stalo. Tedy si ho zavolal jeho pán a povedal: Zlý sluha, všetok ten dlh som ti odpustil, pretože si ma prosil. Či si sa aj ty nemal zmilovať nad svojim spolusluhom, ako som sa i ja zmiloval nad tebou? A jeho pán rozhnevaný vydal ho mučiteľom, dokiaľ by nezaplatil všetkého, čo mu bol dlžen. Tak i môj nebeský Otec učiní vám, keď neodpustíte jeden každému svojmu bratovi zo srdca ich previnení. Musím vám povedať, že odpustenie je potrebné tam, kde je hriech. Keby nebolo hriechu na tomto svete, nebolo by potrebného odpustenia. Slovo odpustenie nebolo v slovníku Božom dovtedy, kým sa neobjavil hriech. Vlastne hriechom prišla potreba odpustenia. Boh hľadal cestu, ako odpustiť odvrátenému, zblúdilému človeku. Boh hľadal cestu, ako zotrieť minulosť zblúdilého človeka. Ako zahladiť neprávosť krvou. Spomeňte si, ako Adam a Eva, ktorí sú vyhnaní von z raja, Hospodin obliekol ho do kože zo zvieraťa. Muselo zomrieť zviera, aby tento človek v jeho nahote mohol byť oblečený. Už tu bola prvá obeť v raji vykonaná za to, aby človek tej svojej nahote mohol byť ukrytý. Aby sa nemusel hanbiť za svoju nahotu. Boh videl, predvidel, že človek je zlý. V 6. kapitole 1. knihy Mojžišovej čítame, že všetko, čo vymyslí ľudské srdce a všetko, čo príde na um človeka, je zlé a hriešné a prevrátené. A preto priviedol na zem potopu. Našiel však Noach milosť v Božích očiach a Boh učinil zmluvu s Noachom. Dal aj svoj spôsob, ako bude prikrytá neprávosť v ľudí. Zjavil túto svoju milosť Mojžišovi, dal svoje nariadenia, ale krv kozlov a býkov, krv zvierat, nemohla riešiť problém hriechu. Krv kozlov a zvierat len prikrývala, tak hovorí písmo, prikrývala hriech človeka. Až príchod Božieho syna, toho
dokonalého baránka, nevinného Božieho syna, ktorý zomieral za hriechy celého sveta, táto krv neprikrýva, ale táto krv dokonale zmýja hriech človeka. Boh nachádza dokonalé riešenie pre hriech človeka. Boh hľadá, aby človek došiel k úplnému odpusteniu. V nebi zaznie slovo. Kto nám pôjde? A zaznie odpoveď. Tu som, Otče, aby som konal tvoju vôľu. A Pán Ježiš Kristus naplnil vôľu svojho nebeského Otca, aby to previnenie, to odvrátenie, tá zbúra ľudského srdca, ktorá dotedy bola veľmi zrejmá a ktorá nemohla byť riešená len do času, aby bola navždy vyriešená. V knihe Petrovej potom hovorí o tom, že aj to dočasné, to blúdenie, ktoré ľudia prevádzali v čase po potopu, Pán Ježiš išiel, zišiel do žalára a kázal týmto duchom. Aj toto Boh riešil. Ani toto mu nebol tento čas ľahostajný. Pánu Bohu nie je ľahostajný ani tvoj život. Pán Boh vie aj o tebe. Pred 2000 rokmi dal svojho syna Pána Ježiša Krista, aby tvoj a môj hriech bol navždy vyriešený. Aby tvoj a môj dlžobný úpis, aby bol navždy zaplatený. Moje a tvoje hriechy boli pred 2000 rokmi tam na Golgotskom kríži vyriešené, odpustené. Tvoje viny, tvoje hriechy sú odpustené. Tento dlžobný úpis bol veľmi ťažký. A Pán Ježiš Kristus na tom kríži volá a hovorí: Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Aj my, keď sme boli vo svojich previneniach, aj my, keď sme boli vo svojich hriechoch, aj my, keď sme boli ešte vo svete vzdialení od Boha, neznajúci Boha, boli sme v svojej nevedomosti a nevedeli sme, čo robíme. Robili to všetci okolo nás. Rozmýšľali tak všetci okolo nás. A aj my sme tak rozmýšľali. Ale už vtedy tam na kríži Pán Ježiš Kristus prihováral sa k Otcovi a hovorí: Oče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. To nie len za tých sa modlil, ktorí ho tam dole križovali. Nie len za tých, ktorí tam privolávali na jeho smrť. Ale modlil sa za mňa i za teba, za ten stav tvojho života, keď si nevedel a nevedela, čo robíš. Možno, že ešte ani teraz nie ti je dosť jasné, že kde stojíš a čo robíš. Možno, že ešte stále nevieš rozdeliť, čo je hriech a čo nie je hriech. A Pán Ježiš Kristus volal a prosil za to odpustenie. Chcem ti zvestovať, že táto jeho modlitba je vypočutá. Možno, že si dáš otázku, tak nie teraz, keď sa modlíme, nie teraz získavame odpustenie. Nie teraz sa to deje. Viete čo? Už pred 2000 rokmi boli naše hriechy odpustené dopredu. Ale nie každý vie toto odpustenie prijať. Nie každý dostane milosť k tomu, aby vedel prežiť práve dnes, práve teraz toto odpustenie. To je ten problém. To je náš problém. Že Pán Boh pred 2000 rokmi vyriešil náš hriech. Aj ten hriech, ktorý bude zajtra vykonaný, už pred 2000 rokmi vyriešil. Ale problém je v tom, že človek nevie prežiť toto odpustenie, pokiaľ nedostane milosť. A viete, ako sa dostáva milosť? Určite ste počuli, že keď kráľ udelil niekomu milosť, keď pre neho priniesli vinníka, tak všetci sa dívali na kráľa a na jeho ruku. A keď kráľ chytil tú palicu, tú berlu a vystrel voči tomu človeku, ktorý mal byť odsúdený na smrť, tento človek dostal milosť. A to je to,
čo práve ty môžeš prežiť. Že práve teraz on vystre berlu svojej milosti. Že práve teraz prežiješ to odpustenie. Že práve teraz to, čo Pán Ježiš pred 2000 rokmi vykonal pre teba i pre mňa na kríži, že práve teraz vo svojom srdci, vo svojom vnútri prežiješ, že práve teraz sa ťa táto milosť dotýka. On odpustil. A vo svojom synovi, v Pánu Ježišovi Kristovi, ktorý tam na kríži pnel, neukázal svoju slabosť. To nebol prejav nemohúcnosti alebo slabosti Pána Ježiša, že tam na kríži pnel. Ale to bol prejav vystretej Božej lásky. To je vystretá jeho náruč. Mám takého 2,5-ročného synčeka, malého Tomáška. A keď mu poviem, Tomáško, ako ma veľmi ľúbiš? On si tak vystrestie svoje rúčky. A tak ma objíme, viete, a hovorí, tak ťa milujem, tak ťa ľúbim, tatinko. Tak ťa Boh miloval. Tak ťa miluje Boh, že vo svojom synovi vystrel svoju náruč a zvestuje ti odpustenie tvojich hriechov. To je základ k tomu, aby si vedel odpustiť. Človek, ktorý sám neprežije odpustenie, ktorý sám neprežil silu odpustenia vo svojom živote, kto sám neprežil vo svojom srdci to, že Boh vystrel svoju berlu milosti, nevie odpúšťať. A povie si, no ale však aj ľudia vo svete odpúšťajú. Viete ako? Poviem vám. Odpustím ti, ale nezabudnem. A to nie je odpustenie. Prorokovi Micheášovi hovorí v 7. kapitole, že do mora zabudnutia zahodil všetky naše viny. A tam nie je možné už loviť. A nelov ani ty. Keď ti Boh odpustil tvoju minulosť, keď Pán Ježiš Kristus svojou svätou krvou obmyl tvoju minulosť, keď si prežil odpustenie a prežila odpustenie svojich vín, keď tvoja duša zaplesala v Bohu tvojho spasenia, už nelov. Už nelov a nevylovuj, už nevydriapávaj z tých hlbín mora. On je verný. Znovu sa zmiluje na teba. A keď si znovu zhrešil, poď k nemu. Pokor sa. Možno, že si povieš, že už postý raz. Koľký krát znovu. Možno, že už nemáš odvahu. Poď k nemu. On sa raduje. On sa kochá, tak hovorí Božie slovo v Roháčkovom preklade. On sa kochá v milosrdenstve. On nemá záľubu v smrti hriešnika. On nemá záľubu v tom, aby si sa sama v sebe trápila, sužovala, aby si sa sama seba trestala za tvoje viny. Ale on má záľubu v milosrdenstve. Lebo večnou láskou ťa milujem, hovorí Boh. A preto ti znovu činím milosť. A znovu vystieram berlu svojej milosti, aby som ti odpustil a dal ti nový začiatok. Pán Ježiš Kristus hovorí, aj hľa činím všetko nové. A tú minulosť, tvoj hriech, jeho svätá krv, krv jeho milovaného syna, zmýja z tvojho života. Teda to prvé, o čom som vám chcel hovoriť, o moci odpustenia tej lásky Božej. Pán Ježiš Kristus sa v tom zápase o tvoju dušu nedíval na svoju bolesť. Ale díval sa na to, že ťa videl v hlbinách. Videl som tvoje slzy. Videl som ťa tam v rokline. A išiel som za tebou ako pastier. A nielen svoje učenie som poslal za tebou, ale som podal svoju ruku a vyzdvihol som ťa z tej hlbiny. A postavil som tvoje nohy na skalu. Obmil som ťa svojou krvou. Obliekol som ťa do rúcha spasenia. A volal som ťa, aby si ma nasledovala. A nasledoval poslušne. Poď.
Polož svoju minulosť dôverou do mojich rúk, hovorí Pán. A neohliadaj sa. Nepoškrabávaj svoje rany. Ja ťa chcem uzdraviť, pretože moje odpustenie je uzdravujúce. Moje odpustenie dáva nový zmysel tvojmu životu. Poď ku mne, hovorí Pán. Božie slovo hovorí ďalej o odpustení, ktoré máme mať medzi sebou. Ako veľmi ľahko zabudneme, keď my niekomu ublížime. Ako rýchlo zabudneme, sú tu aj mladé dievčatá a mladí chlapci. Ako veľmi rýchlo zabudneme, keď sme niečo tak vyhrkli mamičke, oteckovi, bráchovi, trhni si nohou však a ja neviem čo všetko. Tak vieme ublížiť, tak vieme spak ruky a ideme si cestovať, nič sa nedeje. A vôbec si nevšimneme, že tam sú zranenia, že srdce tvojej matky krváca, že tvoj otecko si dáva otázku, či má vôbec zmysel ten zápas, ktorý vedie za svoju rodinu. A že aký vôbec má zmysel ten zápas jeho života. Pretože už nevládze ďalej niesť bremeno svojej rodiny. Lebo zranenie na zranenie pribúda. Ale tebe nemožno povedať ani to, aby si vyniesla kôž do smeťáka. Aby si umila riad. Tebe nie je možné povedať ani to, aby si išiel na záhradu, zriloval, pomohol starkej. Hneď je oheň na streche. Nevšímaš si to, že na jednej strane zraňuješ a na druhej strane sa brániš zraneniam. Hovoril som o tom, že odpustenie je potrebné tam, kde je hriech. My denne hrešíme. A najviac hrešíme, musím vám povedať, že najviac hrešíme vo vzťahoch. Spomeň si, aký bol dnešný deň. Spomeň si, aké boli dni predošlé. Spomeň si v tých vzťahoch so svojimi rodičmi, so svojimi súrodencami, alebo so svojimi priateľmi. Spomeň si, že práve v týchto oblastiach bolo najviac hriechov. Práve tu je potrebné najviac uzdravenia. A práve tu je potrebné aj najviac pozornosti tvojej. Ak vieš o tom, že niekto má niečo proti tebe, tak sme si tu čítali Božie slovo, tak choď za ním. Neprotireč Božiemu slovu. Prečo hovoríš opačne? Ak má niekto proti mne niečo, nech príde za mnou. Však? Tak toto praktizuje. Máš niečo proti mne? Poď za mnou. Ale čo hovorí Pán Ježiš? Nie. Keď vieš, že má niekto proti tebe niečo, ty choď za ním. Ty choď za ním. Ten, kto hovorí opačne, protirečí Božiemu slovu. A poznám to, že keď ľudia protirečili Božiemu slovu, že Boží hnev zvolali na seba. Neviem, či si spomínate na také situácie. Spomente si, ako vtedy, keď Boh prikázal Adamovi a Eve, aby sa množili, čo im hovorí? Ploďte sa, množte sa, a naplňte zem. Rozšírte sa po tvári celej zeme. Však? To povedal Hospodin. A keď stavali babylonskú väž, čo hovorili ľudia? Učiňme si meno, postavme väžu, aby sme sa nerozptýlili po tváre celej zeme. Protirečili Bohu. A čo Hospodin nedovolil? Hospodin zasiahol. Vždy všade tam, kde človek protirečí Bohu, tam, kde prevrácia Božie slovo na svoju pravdu a na svoju stranu, tak Boh tam zasiahne. A nediv sa, keď tvrdo zasiahne do tvojho života, možno, že sa ocitneš autom v jarku, možno, že sa ocitneš medzi poslednými, ktorí neurobili skúšky, možno, že sa ocitneš niekde
celkom inde, kde by si si to predstavoval alebo predstavovala. To je len preto, že protirečíš Božiemu slovu. Keď Boh nás hovorí, ty choď a ty rieš svoj problém, posluchni. Lebo to je riešenie. Nechoď za svojim rozumom, nechoď za svojou vlastnou radou. A vtedy, keď posluchneš jeho radu a pôjdeš, vyriešiš mnohé veci. Stíš sa v tejto chvíli. Zamysli sa nad tým, či máš so všetkými ľuďmi vyriešený svoj vzťah. Budeš veľmi prekvapená aj prekvapený. Prečo? To je veľmi dôležité. Všimnite si, že keď hovorí o odpustení Pán Ježiš, tak hovorí aj o tom, že niečo zaviazať, niečo rozviazať, nie v nejakej inej situácii, práve pri tejto situácii. Čokoľvek by ste zaviazaní na zemi, bude zaviazané aj kde? Aj v nebi. A tak teraz všimnite si. Ak vy vo svojom srdci neodpustíte a myslíte si, že vy máte pravdu, za každú cenu vy máte pravdu, urobíte jednu vec. Vo svojom srdci máte tento postoj. Pán Boh to medzi nami rozsúdi. Pán Boh to medzi nami rozsúdi. Tým pádom zaviažete seba aj tohoto človeka ku dňu súdu. Sice Pavel apoštol hovorí o tom, že my sa všetci máme postaviť pred súdnou stolicou Kristovou, aby sme každý zobrali čo? Odmenu. Teda pred súdnou stolicou Kristovou tam nebude hantrkovanie. Pred súdnou stolicou Kristovou nebudú vysvetľovania. Pred súdnou stolicou Pán Ježiš nebude hovoriť, ty si mal pravdu, ty si nemala pravdu. O, ty si veľmi dobre hovorila, ale nedobre si robila. Nebudú takéto hantrkovania. Pred súdnou stolicou Kristovou budú znieť takéto slová. Dobre, môj služobník verný. Nad málom si bol verný, nad mnohým ťa ustanovím. Haleluja! Ale tam nebude také, že ty si mala pravdu, alebo ty si mal pravdu. Alebo ty si bol vo výhode, alebo ty si bol v offside. Žiadne také tam nebude. Tam budú odmeny. Teda keď si ty zaviazal svoj problém, ak ty chceš, aby Pán Boh to medzi vami rozsúdil, medzi tebou, žena, a tvojim mužom, alebo ty, dieťa, a tvojimi rodičmi, ak chceš, aby to Pán Boh rozsúdil, ty sa zavezuješ ku dňu súdu. A to je vlastne, odsudzuješ sám seba. Viete, odkiaľ to viem? Pán Ježiš Kristus hovorí takúto pravdu, že ak by si mal spor so svojim bratom, íď za ním a zmier sa s ním. Aby ťa snáď tento človek nevydal hajdúchovi, hajdúch by ťa vydal sudcovi a sudca, pomôžte mi, ako je tam napísané, by ťa uvrhol do väzenia. Vidíte? Všimnite si. Teda, ak ty máš spor, choď a zmier sa s ním. Choď, urob všetko. Z tvojej strany urob všetko. Ty nesúhlas s tým, že sa zaviažeš ku dňu súdu, že Pán Boh to rozsúdi medzi vami. Lebo keď zaviažeš túto vec, musím ti jednu strašnú vec povedať. Nebudeš účastný vytrženia tela Kristovho. Vtedy, keď budú vytrhnutí k Pánu Ježišovi Kristovi, keď budú vytrhnutí do povetria tí, ktorí sú jeho nevestou, ktorí sú zbavení vrásky a poškvrny, slobodní, ktorých žiadna nitka, žiadna starosť, žiadne nevyriešené problémy neťažia na tomto svete, ktorí sú slobodní. Je možné takto slobodne žiť na tomto svete, v svete plných problémov a ťažkosti? Bol niekto, kto vôbec takto dokázal? Spomnite si na Štefana. Štefan je kameňovaný.
povie tam tým Židom pravdu. Hovorí im o Pánu Ježišovi Kristovi. Hovorí im ten Boží plán spasenia. A nakoniec dostan sa až k ich hriechu. A hovorí, vy stále sa protivíte Duchu Svätému. Ako je tomu aj dnes. A oni zúriac, zlostní, vzali kamene a Štefana začali kameňovať. A dopadá prvý kameň. Ťažký úder. A Štefan sa obzeria, kto to bol. No počkaj. Tak to robí? Nie. Kamene za kameňami. Dopadajú na neho. Úder za úderom. Bolesť za bolesťou. Ale jeho srdce a jeho pohľad je zameraný hore. Odpúšťa. Odpúšťa aj ten, ktorý ešte príde. Aj ten kameň, ktorý dopadne. Ktorý vyhasí jeho dušu. Ktorý zastaví jeho srdce. Aj ten úder odpúšťa dopredu. Haleluja. Haleluja. Odpusť aj ty. Odpusť aj ty. Prídu ešte údery. Ešte bolesť prenikne tvoje srdce. Ešte budeš plakať tam, kde ťa nikto nevidel. Ale odpusť. Viete, prečo človek nevie odpustiť? V danej situácii zhorkne jeho vnútro. Prestaví jeho srdca. Pretože na tróne jeho srdca nesedí, nie je tam Pán Ježiš Kristus, ale jeho citlivé, urážlivé, náboženské ja, ktoré sa vie pekne modliť, ktoré vie pekne kázať možno, ktoré vie pekne sa prejavovať, pekne spievať, hrať, básniť, tvoriť pre Pána. Ale keď dopadne kameň, oj, ako zakvíli to ja. Ako zasičí, ako had. Ale ak je tam na tróne tvojho srdca Pán Ježiš, skutočne, a tvoje ja je ukrižované, tak ako Pavel hovorí Galatianom 2. kapitole 20. verši, že moje ja je ukrižované spolu s Kristom a nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Teda ak dostaneš facku, tak sa ozve v tvojom srdci nie tvoje ja, ale sa ozve Pán Ježiš Kristus. A viete, to je víťazstvo. To je víťazstvo. Povieš si, ale mám celý život takto trpeť. Celý život takto znášať. Brat Barkovci, mám byť vygumovaný. Hovor, čo chceš. Buď máš víťazstvo v svojom živote, alebo syčí v tvojom srdci had z búry. Štefan zomiera. A keď už posledné kamene dopadajú, hovorím, vidím nebesia otvorené a syna človeka stáť po pravici nebeského Otca. Ja sa vás opýtam, milovaní. Keď Pán Ježiš Kristus išiel, vyšiel na nebesia, vystúpil hore na nebesia a posadil sa hore po pravici Otcovej však. Je to tak? A teraz ho vidí, že Pán Ježiš povstal zo svojho miesta. Viete, čo to je? Pán Ježiš si uctí tvoje utrpenie, ktoré konáš za neho. Keď pre jeho spravodlivosť, keď pre jeho slovo, keď skrze jeho Svätého Ducha premáhaš svoje ja a možno vo svojom vnútri trpíš a dostávaš údery zľava i zprava a víťazíš statne v mene Pána Ježiša Krista, lebo sa dívaš na neho vierou. On si ťa uctí. Tak ako Štefan, keď tam trpel a dokonával, povstal Pán Ježiš zo svojho miesta a stál na pravici Božej. Vieš zniesť utrpenie. Možno, že ani to neznesieš, keď ti niekto stúpi na nohu v električke. Znies utrpenie. Vieš, Satan nie tak príde a nie tak ti bude utrpenie predostierať, že
povie ti, vieš čo, teraz trpíš pre Krista, no tak trp. No a ty tak sa budeš snažiť, no teraz tak trpím pre Krista, tak sa nejako zmestiť do tej normy. Vôbec nie. Viete, čo hovorí Pán Ježiš? Radujte sa a plesajte, keď budú hovoriť o vás všetko zlé. Všelijakú lesť a prevrátenosť budú hovoriť na vás. Budú to robiť pre moje meno. Budú vymýšľať všelijaké veci, aby vás oščiernili, aby vás ošpinili, aby vás ľudia nebrali vážne. A hovorí, radujte sa a plesajte. Rozumiete? Viete, kedy trpíme pre Krista? Keď Pán Ježiš Kristus je na tróne nášho srdca a nie naše citlivé, urazené ja. Vtedy trpíme pre Neho. Vo všetkých veciach života. Ale keď je naše ja tam citlivé, nech by sme aj pre Krista trpeli si mysliac. Ale trpí to naše ja a nemáme s Kristom nič spoločné. Len vtedy máme s ním niečo spoločné, keď sme zomreli svojmu ja a žije on na tróne nášho srdca. Už nežijem ja, lebo som ukrižovaný spolu s Kristom. Preto som zobral denne na seba svoj kríž. Pretože mi to Pán prikázal, aby som na ňom denne klincoval svoj ja. A to je vlastne víťazstvo. Dovolte, aby som vám povedal jednu skúsenosť aj zo svojho života. Bolo to ešte v čase komunizmu a mal som kolegu, ktorý bol predsedom strany tam na učilišti, kde som pracoval. Bol som mladý kresťan, ale vždycky som miloval Pána Ježiša a vyznával som ho. Všetci tam na tom učilišti vedeli, moji kolegovia aj učitelia, že som veriaci. Všetci sa divili, že jak je to možné, že tento Barkoci tu na tomto učilišti funguje. Všetci o mne vedeli, že som veriaci a nikto nič preto nevedel urobiť, aby ma dali odtiaľ preč. A naraz sa pochlapil práve tento môj priateľ, skutočne bol to môj kamarát, priateľ na tom učilišti, ktorý bol predsedom strany. A jedného pekného dňa, keď som prosil od Pána, aby ma zobral do svojich rúk, aby ma premiesil ako tú hlinu, aby aj keď sa mi to nebude ľúbiť, aby predsa ma zobral a pretvoril, lebo som sa cítil byť plitký zovnútra, že chcem prežívať hlbšie jeho prítomnosť, za akúkoľvek cenu, Bože, zober ma do svojich rúk a chcem, aby si prehlbil môj vzťah s tebou. A ráno, jak som prišiel do roboty, tento Viktor sa volal. Viktor mi hovorí, no Šaňo, rozhodol som sa, že taký človek ako ty nemá tu na učilišti čo robiť. Urobím všetko preto, teraz je február, aby si do konca apríla tu už nerobil. Šiel domov a kľakol som na svoje kolená. A viete, tak som mal vo svojom srdci také obvinenie a hovoril som Pane Ježišu. On hovorí, že ja tu niečo propagujem. A ja tak vidím, že som sa radšej im prispôsoboval ešte. A snažil som sa tak viacej životom svedčiť. A málo som tak hovoril o tebe. Odpusť mi to. No keď on povedal, že mám ísť, Pane, tak teraz budem skutočne svedčiť každému. A budem rozprávať o tvojej veľkej láske. Ale ty ukáž, čo mám a ako to mám. A tak som si čítal Božie slovo a naraz tak na mňa slovo zasvietilo ako svetlo z reflektora a tam bolo napísané, obrátim zlosť zlostníkov na ich hlavu. Hovorím, Bože môj, ako by si vedel obrátiť zlosť tohoto zlostníka na jeho hlavu, musela by prísť zmene spoločenského zriadenia, aby tento človek sa mu to zlo na hlavu obrátilo. Neviem si to predstaviť. Ráno prídem znovu do zamestnania a hovorí tento človek, dal si ma zavolať predseda strany a hovorí, no, Šaňo, už som to rozbehol. Už ťa má politické oddelenie v Prahe, už ťa má štátna bezpečnosť, už ťa má okresný výbor strany tu v Banskej Bystrici a už teraz zakrátko s tebou
to pôjde pekne preč. A ja som sa díval a hovorím mu, Viktor, chcem, aby medzi nami dvomi bolo jasné. Raz a prevždy, aby bolo jasné. To, čo si mi doteraz ublížil, ti odpúšťam. A to, čo mi ešte ideš za týmto ublížiť, a myslím, že nebude toho málo, chcem, aby si vedel, že už aj to som ti odpustil. Chcem ti len jednu vec ale povedať, že Božie slovo hovorí, že keď sa niekto dotýka Božích detí, dotýka sa zrenice jeho oka. Vyskočil a hovorí, tak ty si myslíš, človečiku, že ja si na tebe vylomím zub. Vyskočil zo svojho miesta, ponadával mi tam trochu, vybehol von na chodbu a tam sa zrazil s riaditeľom. Pohádali sa poriadne a riaditeľ mu hovorí, Viktor, s takýmto človekom, ako ste vy, ja ďalej nie som ochotný ďalej spolupracovať, napíšte si výpoveď. A ja som v ten čas bol tam na učilišti a v ruke som držal, keď on hovoril, že mám už byť odprataný, v ruke som držal vyznamenanie najlepší pracovník úseku. Viete si predstaviť, aký výsmech urobil Pán Boh tomuto človeku? Úžasné veci Pán Boh konal v mojom živote. Odpustil som mu. Nemal som hnev. Ale ak mám byť taký čestný pred vami, neprial som si veľmi s tým Viktorom sa ani stretnúť. Lebo neviem, čo by som mu povedal, ak by sme sa tak stretli na ulici. A čo Pán Boh dal? Uhádli ste. Stretli sme sa. Stretli sme sa na ulici a tak ja som sa ťahal k výkladom viacej. A on tiež. Postavil sa mi do cesty, pozrel, uprel na mňa zrak a hovorí, Šaňo, ponáhľaš sa? Hovorím, dosť. Hovorí, ale ja by som chcel s tebou hovoriť. Bolo to po 4 rokoch. Ešte stále som vtedy tam pracoval, na tom mieste. Hovorí, chcel by som s tebou hovoriť. A hovorím, vieš čo, keď som videl jeho pokojnú tvár, hovorím, vieš čo, tak skúsme, no, možno, že nám to pôjde. A hovorí, tak sadneme si. Sadli sme si do reštaurácie, objednal mi nejaký čaj čínsky a hovorí mi, Šaňa, povedz mi, ešte stále tak veľmi veríš toho Pána Boha, ako si ho veril. A viete, vtedy to bolo krásne. Hovorím, Viktor, tak som rád, že ti to môžem povedať a vyznať. Ešte viac ho milujem. Ešte viac ho milujem. Ty si zobudil v mojom srdci lásku k môjmu Bohu. A hovorí, Šaňo, som veľmi rád. Nikdy sa ho nevzdaj. Nikdy sa ho nevzdaj. A ak to tak pôjde aj so mnou ďalej, za nejaký krátky čas sa stretneme ako kresťania. Hovorím, Viktor, nech ti Pán Boh dá tomu milosť. A hovorí, Šaňo, ale prvne sa rozídeme. Mám niečo na svojom srdci, čo by som ťa chcel požiadať. Hovorím, povedz, Viktor. Môžeš mi odpustiť. Môžeš mi odpustiť, že som ti tak ublížil vtedy tam na tom učilišti. Hovorím, Viktor, veď vieš, že som ti vtedy povedal, že ti to odpúšťam. Hovorí, Šaňo, to mi nedalo pokoj. Keby si mi bol len naznačil nejakú vyhrážku, 10-násobne by som ťa bol pomstil. Ale že si mi odpustil. Hovorí, nemal som pokoj. A musím rozmýšľať. Musím hľadať pravdu. Odkiaľ si zobral silu mi to povedať? A ja som si vtedy hneď spomenul, odkiaľ. Videl som Pána Ježiša. Vo svojich spomienkach, ako on tam trpí. Videl som aj tohoto Štefana, ktorý odpúšťa svojim viníkom. A tak som získal silu príkladu. Príkladu mojho majstra. Príkladu mojho brata Štefana. Aj mojich drahých bratov veriacich, o ktorých som vedel, že znášali utrpenie a znášali krivdy.
Ale keby sme neodpustili našim viníkom, aká bude naša odmena? Aká bude naša odplata? Aj ako kazateľ prežil som veci, kde som prežil hlboké zranenia. Neviem, či sú tu medzi nami nejakí kazatelia, nevidím, alebo lepšie povedané, nepoznám vás, ale kazateľ je vystavený mnohým sklamaniam, mnohým stresom a mnohým aj bolestiam, ktoré v nich zachovávajú nedobré, ťažké spomienky. Niekedy sú to tí barani, viete, v tom stáde. Neviem, či ste zažili niekedy takého barana. Idete, pozeráte, aké krásne ovečky, ako sa krásne pasú. A tak pohľadkáte jednu, druhú a naraz drc a bác na nos. Baran. Tomu sa nepáčilo, že hladkáte ovečky. Aj v stáde, aj medzi Božím ľudom sú takíto barani. A mnohokrát práve tí pastieri utrpia od takýchto baranov a nevedia odpustiť. Joj, tak by som mu ten roh zlomil však. Tak ustúpiť a riadne do čerešne, aby si bacol tú hlavu. Taká pomstichtivosť. Keď je taký tvrdohlavý však. Utrpíme. Pri jednej príležitosti, ktorej sme sa takto rozprávali a nedohodli s niektorými bratmi, pri takom ťažkom rozhovore som povedal jednému bratovi: brat môj, Pán Boh vidí moje srdce, že to myslím s ním úprimne a on to medzi nami rozsúdi. A od tej chvíli som nemal pokoj. Prichádzali mi na mysel texty Božieho slova. Kde ma Božie slovo vedie k tomu, aby som išiel. Ak vieš, niekto má niečo proti tebe, vyrieš to, zmier sa na ceste, aby ťa nevydal hajdúchovi, aby si nešiel do väzenia, kým nezaplatíš aj posledné. Však za moje previnenie bolo zaplatené. Prečo by som ešte aj ja mal zaň platiť? Nemal som pokoj. Prešiel čas a prišiel som za tým bratom. Aj dodnes si myslím, že ten brat nemal pravdu. Ale viete, čo som urobil? Brat môj, odpusť. Prosím ťa, nechcem, aby to Pán Boh medzi nami rozsúdil. Prosím ťa, odpusť mi, brat môj. Objal ma, plakali sme jeden druhému v náručí. Rozviazali sme to, čo sme zaviazali na zemi. A moje srdce môže byť slobodné. Moje srdce môže byť slobodné pre neho, keď príde. Ak je tu niekto z kazateľov, pastorov, vedúcich zborov, vedúcich mládeží, alebo už ja neviem, akej práce vedúcej pracuješ, odpusť každému. Nezaväzuj veci. Lebo hovorí Pán Ježiš, čokoľvek by ste zaviazali tu na zemi, bude zaviazané aj na nebi. Ak ty zaviažeš veci tu na zemi, keby boli akokoľvek ťažké, pozrite sa, Štefan nič nezaväzoval. A išiel. Haleluja. Bez zábran. Išiel tam, do tej nebeskej slávy. Aj tvoje srdce nech je oslobodené. Odpusti všetkým. Odpusti. Nemusíš hovoriť, že oni mali pravdu. Ale odpusti. Pravda je jedna. Pravda je Pán Ježiš. Odpusti. A to je pravda, že máš možnosť odpustiť ešte dnes. Osloboď svojho brata. Nezaviaž ho. Osloboď ho. A tak som veľmi vďačný, že môžem hovoriť o tom, že Pán Ježiš aj mňa oslobodil. Viete, ja som bol ten somár, ktorý bol tam priviazaný, o ktorom povedal Pán Ježiš: choďte a nájdete tam toho oslíka a dovedte mi ho. Lebo ho potrebujem. A Pán Ježiš poslal svojich služobníkov. Zvestovali moc evanjelia. Zvestovali mi moc odpustenia mojich hriechov.
zvestovali lásku Pána Ježiša. V mene Pána Ježiša Krista rozviazali môj život. A teraz môžem Pána Ježiša nosiť vo svojom srdci. Nič viac si o sebe nemyslím. Lenže som taký oslík, ktorého Pán potrebuje. Ale slobodný. Ale očistený. A v mojom srdci je môj drahý Pán. Haleluja. A tá tretia oblasť odpustenia je odpustiť sám sebe. Možno, že si poviete, že toto patrí niekde do psychologickej poradni, ale nie, patrí to nám, veriacim kresťanom, veriacim ľuďom. Niekedy musíme niesť následky svojich hriechov. Pán Boh nám odpustí, Pán Boh nám dá novú milosť, ale niekedy následky musíme prijať, zobrať a vedieť ich znášať v pokore. Keď alkoholík, pretože je alkoholík a v nevedomosti padne do nejakého stroja a ten stroj mu odreže ruku a potom sa obráti k Pánu Bohu, Pán Boh mu odpustí jeho hriechy, odpustí mu ten alkoholizmus, ale už ruka, už mu druhá nenarastie. Musí niesť následky svojho hriechu. Ale predstavte si, že by tento človek povedal, neviem si odpustiť, že som sa tak sťal a spadol som do toho stroja a ruku mi takto zničilo. Keď ti Boh odpustil, kto si ty, že sám sebe neodpustíš? Môže, nemusia to byť alkoholici, môžu to byť krásne devy, zo zhromaždenia, poctivé, krásne panny. Príde mládenec v zhromaždení, no ale neprišiel na bielom koni a nie je to nejaký vitius, ktorý sa podobá na nejakého herca. Je on taký celkom pravobyčajný. Možno, že sa volá Tomáško, tak ho volali v zhromaždení, alebo nejaký Janko, alebo Paľko, alebo Ďurko. Pravobyčajný. Príde na hrdzavej MBčke a povie, Marienka, tak mi srdíčku niečo hovorí, že mal by som ťa poprosiť o ruku. A dievča urobí chyba a dá košom. A potom vidí, že to je, trošku sa posadila na koňa, ani nevie na čieho. A idú aj rôčky. No a potom, a ten mamľas Janko aj Ďurko sa už oženili, aj už majú svoje rodiny, ale pre ňu nejako ten rytier na bielom koni neprichádza. A prejdú roky a Marienka má úžasné výčitky. A hovorí, prečo som bola taká hlúpa? Prečo som bola taká... Prišiel, aké krásne manželstvo má ten Janko. Ten Tomáš. A ja teraz som tu. A volá na Pána Boha. A zdá sa, že Pán Boh neodpovedá. A nevie si odpustiť. Nevie si odpustiť. Nie jedno srdce devy je oklamané jej vlastnou hrdosťou. Pýtaj sa na Pána, koho ti Pán Boh určil. Nie na prvý raz odby toho, ktorý sa ti prihovára, ktorý sa uchádza o tvoju priazeň. Nie na prvý krát, len preto, aby si ty bola na koni, aby si ty bola hrdinka. Lebo príde čas, keď si nebudeš vedieť odpustiť. Príde čas, keď veľmi tvrdo budeš zápasiť s problémom odpustiť sám sebe. Myslím si, že mnohí aj z vás, ktorí tu sedíte, máte problém s odpustením si samo sebe. Keď ste veľmi lacno niekto odovzdali svoju poctivosť. Alebo niekto ste veľmi lacno súhlasili s niečím, čím vás Satan pripravil o pokoj v rodine alebo v osobnom živote. A teraz vás to trápi.
A neustále vám to diabol prináša a robí vám výčitky. Pán Ježiš Kristus chce. Dobre počúvaj. Keď som ti ja odpustil, odpusti si aj ty sám. Keď moja krv vytiekla za tvoje hriechy, či snáď tvoje slovo alebo tvoj pocit je dôležitejší ako fakt mojej krvi, ktorá tiekla za tvoje viny. Buď slobodný, buď slobodná od svojej horkosti. Pusti ju tejto chvíli a Pán Ježiš pripraví pre teba požehnanie. Požehnanie, o akom si ani nesníval. Aj dnes po 14 rokoch kazateľskej služby vám musím povedať, že keď som sa chystal na túto prednášku, horko som plakal dovnútra, do svojho srdca. Som povedal, Bože, ja tam neotvorím ani svoje ústa. Ak mi nedáš milosť, ak nevystreš berlu svojej milosti, aby to, čo som hovoril, čo budem hovoriť tým mojim drahým poslucháčom, aby to bola pravda. A môžem vám povedať, Pán Ježiš mi dal milosť a v mojom srdci je odpustenie a v mojom srdci je sloboda. Aj keď kamene dopadajú, ale ho milujem, lebo ho vidia moje oči. Doteraz som ho len počul, hovorí Job o ňom. Počul som o ňom, ale teraz ho už vidia moje oči. Viete, v utrpení sa otvára duchovný náš zrak a vidíme toho, ktorý dáva zmysel tomu nášmu utrpeniu. A preto vieme odpúšťať. Utrpenie bolo dokonané za tvoje i moje hriechy. Dokonaná bola tá obeť. A Pán Ježiš Kristus ju spečatil svojou krvou a s výrokom dokonané je. Tam už nebolo čo dodať. Nie je už čo dodať. V mene Pána Ježiša Krista ti zvestujem odpustenie tvojich hriechov. Môžeš ísť z tohoto miesta slobodný a slobodná. Ten hriech, čo ťa trápil, to, čo ťa sužovalo, to, čo ti nedalo spávať v noci, Pán Ježiš ti odpúšťa. Ale aby tento hriech už nemal moc nad tebou, aby sa nevracal, vyznaj ho. Ak potrebuješ tomu pomoc, môžeš po tomto zhromaždení prísť. Môžeš vyznať svoj hriech. Budeme sa modliť. A budeš môcť odtiaľto odísť slobodná a slobodný. Pre jeho víťazstvo na kríži. Pre Golgotu. Preto jeho sveté dokonané je. Haleluja. Amen. Skloníme svoje hlavy. Budeme sa modliť. Ďakujem ti, svätý, láskavý, drahý nebeský Oče, za tvojho milovaného syna, Pána Ježiša Krista. Ďakujem ti, Pán Ježišu Kriste, že keď si ma videl v poblúdení mojom, keď si ma videl, že sa váľam v svojom hriechu, tam na kraji priepasti, obklopený trním a podľačou, tvoje srdce bolo pohnuté nado mnou. A nie len radu si mi poslal, ale podal si mi svoju prebodnutú dlaň. Vyzdvihol si ma z hlbín. Objal si ma. Zobral si ma na svoje ramena. Obviazal si moje rany. Očistil si ma. Postavil si moje nohy na skalu. Zavodial si ma rúchom spasenia. A zapečatil si svojim svätým duchom ku dňu vykúpenia. Ďakujem ti za to, môj láskavý Pán, dobrý pastier, spasiteľ Pán Ježiš Kristus. Ďakujem ti, že môžem sa s radosťou a láskou rozpomenúť na to. A
ďakujem ti za to, že moje hriechy si zmil. Ďakujem za to, že i keď krv zvierat, kozlov a bíkov nemohla vyriešiť problém hriechu, tvoja krv dokonale zmila môj hriech a daroval si mi nový život. Zotrel si moju minulosť, dal si mi požehnanú prítomnosť a predivnú budúcnosť. Zasľúbil si veci, ktoré oko nevidelo, na ucho nestúpilo, ani na myseľ ľudskú. A teraz sa môžem radovať. Ale moje srdce v tejto chvíli prosí za tých, ktorí sú v tomto zhromaždení. Náš láskavý Pán, Spasiteľ Ježiš Kristus, ktorý zápasia vo svojom srdci. Pokorne ťa prosím, daj im víťazstvo. Daj im víťazstvo, aby vedeli dnes prijať tvoje odpustenie. Aby práve dnes vedeli siahnuť svojou rukou. Aby práve dnes vedeli urobiť ten krok, aby získali to tvoje odpustenie. Aby získali aj to odpustenie, ktoré vyplýva zo vzťahu s ľuďmi. A aby aj sami vedeli odpustiť sebe. Pokorne ťa prosím za tieto srdcia. Chcem sa opýtať. Je tu niekto, kto tak srdci prežíva, že túži po odpustení? Chce toto víťazstvo dnes ešte získať? Chceš odpustenie, dokonalé odpustenie do svojho života? Chceš byť slobodný od všetkého a od všetkých? Chceš byť tak slobodný, ako bol Štefan, ako tvoj Pán, Majster, Ježiš Kristus, ktorý odpúšťal a modlil sa za svojich prenasledovníkov? Ak si tu a chceš toto odpustenie, zodvihni svoju ruku. Nech ťa požehná Boh, aj teba. Aj teba, aj vás tam. Nech požehná Pán, aj vás tu vpredu. Nech vás požehná Boh. Nech odpustí všetky vaše prestúpenia. Odpustite aj vy, aj teba nech požehná Boh. Aj teba tam, aj vás tam. Tak, ako On odpustil. Vo svojom Synovi Pánu Ježišovi Kristovi. Aj vaše odpustenie vašim blížnym má zmysel. Príď, Duchu Svätý, v tejto chvíli a zapečať tieto srdcia a daj im prežiť moc svojho odpustenia. Nech je oslávené to drahé meno Ježiš v živote každého jedného z nás od teraz až na veky. Amen.